Ja som rád, že som tu dnes ako prednášajúci, to nazvem. S Borisom Panom-Semčom sa poznám už nejaký ten rok, ale viac menej pred 2 rokmi my sa nejako tak nakontaktovali, prišiel za mnou s tým, či by som vedel poradiť. Rozprávali sa o problémoch, ktoré ja som teda nevedel, že pracuje v nejakej firme GTEC a vôbec táto technológia, to je pre mňa Španielská dolina, či dedina, ako chcete. Ja sa venujem týmto záležitostiam. V stručnosti by som vám tak narýchlo predstavil moju firmu. Vznik 1990. Čo sa týka zamerania firmy, tak možno ste niekedy, niektorí z vás videli logo CSR na nejakých anténach. Tá najväčšia sláva, alebo to, čo sme najviac svojím spôsobom obsiahli, zo začiatku to boli antény zosilňovače, tie 90. roky. Postupne sa pridalo MMDS, čiže tá mikrovlnka vzduchom, alebo tá kábelka vzduchom, ktorá sa veľmi rýchlo šírila, čiže tie skúsenosti s tými mriežkovými reflektormi, o ktorých teraz tu budeme hovoriť, máme zvládnutú technológiu. To boli tisíce kusov do dnešného dňa, čo boli vyrobené, samozrejme exportované. Okrem toho, samozrejme tam boli Wi-Fi antény pre internet, to boli v roky 2000 až 2005. Potom robíme tam napríklad, že tieňace kryté reflektory, to vám potom v závere ukážem, čiže naďalej sa tieto technike venujeme a pre providerov internetových, ktorí pracujú v iných frekvenčných pásmach, vyvíjame a vyrábame tieňace kryty pre ich produkty. Veľmi rozšírené a veľmi známe naše portfólio kovový program. Ja tu mám nejaké letáčiky, môžete sa potom zobrať. V tomto smere sme naozaj, nechcem sa chváliť, ale na Slovensku top určite, čo sa týka sortimentu pre týchto bežných užívateľov, ako sú internetoví provideri, montážnici a tak ďalej. Okrem toho robíme aj také špecialitky, vyslovene špeciálne veci, znamená prepojovacie káble podľa požiadaviek zákazníkov. No a samozrejme v súčinnosti s Výskumným ústavom spojov, s ktorým spolupracujem od roku 1994, myslím, to bol prvýkrát, čiže viac ako 20 rokov, tak dokážeme zabezpečiť takéto veci ako meranie smerových charakteristík. Ja teda prejdem rovno k veci. Túto anténu väčšina z vás veľmi dobre pozná, alebo obdobné antény, podobné. Už tu bolo povedaných veľa vecí, samozrejme tie problémy, ktoré máte. Lepšie to už nebude, bude to len horšie, vás upozorňujem, a hlavne preto, čo sa tu už spomenulo, že tie DVB-T vysielače jednak prejdú do toho 4. televízneho pásma, že to pôjde dole, to LTEčko to úplne zabije. Ale sú isté veci, ktoré sa riešiť dajú. Samozrejme, anténa ako taká je základ. Včera sme tak debatovali chvíľku a ja osobne som teda prekvapený tým, že výrobcovia, alebo teda producenti týchto záležitostí ohľadne tejto zvukariny zostávajú podľa mňa spať na vavrínoch. Toto je síce pekné, ako je teraz, to neberte tak, že ja chcem povedať, že toto je zlá anténa. To nie je zlá anténa. Ona je dobrá, ona je kvalitná, ale má svoje isté možnosti. Ak ten priestor nemáte zaprasený v úvodzovkách nejakými rušiacimi signálmi, Boha toto stačí. Ale tých problémov, ktoré vám pribudli a ktoré budú pribúdať, bude toľko, že samotná táto anténa už bude nepostačujúca. Hlavne ten exteriér je zaujímavý a v tom exteriéri vám vieme pomôcť. Interiér, to už také diskutabilné, to sme sa včera o tom bavili, ale v istých prípadoch je možné tam niečo urobiť, ale to potom počas prednášky poviem. Ale ten exteriér je veľmi zaujímavý. Čo to vlastne nejaká anténa? Neviem, ako ste vy technicky zdatní, nechcem nikoho podceňovať. Chcem vám v stručnosti len povedať k tomu, že je to logaritmicko-periodická anténa, je to nejaká štruktúra, ktorá sa chová tak, ako sa chová. Jednou veľkou výhodou tejto štruktúry je, že je určená pre celé to UHF pásmo, de facto dá sa navrhnúť, vypočítať, vyrobiť, máte obsiahnuté celé UHF pásmo, má samozrejme nejaký zisk, ale má aj iné parametre. To len tak nechcem do teórie zabiehať, pretože ale čo je dôležité pri akejkoľvek anténe, to je jedno, či to bude táto štruktúra, či to bude Yagi anténa, proste tých možných antén je spústa. Keď si otvoríte knižku o anténach, nájdete tam špirálovú anténu a tak ďalej, proste kopec. Čo je dôležité, je smerová charakteristika.
ono v praxi je to pekné, že vy sa teda postavíte z toho antenka malá, pekná, dáte to na taký pekný stojan. No, ale čo ďalej? Tá smerová charakteristika, tam je to tak naznačené tým červeným, je to v podstate schopnosť tej antény prijímať signál pod nejakým uhlom, dá sa to všetko zmerať, zakresliť do polárneho grafu a vy vidíte, že je tá anténa, kde je to ukazovať? No to som vypol, ktoré to je toto, že tá anténa trebárs, toto je hlavný smer príjmu, že tam prijíma najlepšie a z tejto strany už ten signál je potlačený. Táto štruktúra, alebo tá LPDA anténa má nejaké smerové vlastnosti, ale tie sú už pre vaše použitie, hlavne v exteriéri, viac menej nepoužiteľné. Prečo? Lebo máte tam veľa tých DVB-T vysielačov, ktoré sú samozrejme po okolí s rôznymi výkonmi. Máte tam možno nejakých iných expertov, ktorí rušia ten priestor nejakými frekvenciami a nejakými násobkami. Takže ja len tak rýchlosti, toto je len taká definícia, čo je to zisk antény, to musíme rozobrať, že tá smerová charakteristika v istých prípadoch vás môže zachrániť. Respektíve môže vám tak pomôcť, že budete z toho milo prekvapení, čo všetko sa dá urobiť. Táto štruktúra LPDA, keď je samostatne niekde umiestnená, tak treba počítať s tým, že ten hlavný vyžarovací lalok má 90 stupňov. Čo je hlavný vyžarovací lalok? Je to definované niečo ako pokles úrovne plus minus 3 dB. To znamená, meria sa pod rôznym smerom, ako náhle to padne o 3 dB, stop, zmeriate uhlík, máte hlavný vyžarovací lalok. Ako to vyzerá, to je taký prvý obrázok, ako to vyzerá pri tom meraní. Tuto je naznačená charakteristika, respektíve sú tam zmerané 3 anténky, čiže samostatná, tá výzikom to je tá čierna čiara. Je to krásne vidieť, áno, že ona prijíma nejakým spôsobom. Tu je na osi vynesená úroveň a samozrejme, keby sme to brali pod uhlami, čiže zoberiem si 45, vľavo, vpravo a tak ďalej, viem si určiť ten vyžarovací hlavný lalok. Čo je tá modrá? To je nejaká anténa. Ja som také pracovné označenie zvolil, že S10, to S14 a podobne. To je označenie našich reflektorov rieškových, ktoré majú samozrejme nejaký priemer a tak ďalej. Takže S10 konkrétne, to je 8, to je 14. Čiže S10, rieškový reflektor. Určite ste to niekedy videli na strechách, hlavne v tom období, keď to MMDS prekvitalo. Takisto provideri internetoví na 2,4 GB alebo na 5 GB používajú podobné, ale už je to na ústupe, potom môžem povedať prečo. Že toto sú nejaké reflektory. Reflektor sám o sebe vám zabezpečí to, že tú smerovú charakteristiku takýmto spôsobom, nie že deformuje, ale vytvorí. A tieto rozdiely, ktoré tu vidíte, hovoria o tom, o koľko decibel z tohto smeru napríklad zo zadu, pod rôznymi uhlami, tá anténa prijíma menej. To znamená, že ak ja vám poviem, že ak použijete takýto reflektor, tak zo zadu to potlačíte o 20 decibel. Je to málo alebo veľa? To je dosť, to je 100-krát menší signál. Takže v praxi, to si ukážeme ďalej, v ďalších tých grafoch, ako to vyzerá. To je to, čo tam bolo zmerané, ten istý obrázok, prekreslený do súradníc XY, ale len po nejaký uhol, čiže minus 90 plus 90. A zobrazujem tu v tom žltom obdĺžniku, tu je 0, ktorú nie je síce dobre vidieť, tu je minus 3 decibely, takže tá čierna čiara, to je tá samostatná výzikom anténa, takže pokiaľ by som sa držal definície hlavného vyžarovacieho laloku, pokles plus minus 3 decibely, čiže vľavo vpravo, odpočítam si stupne 65, respektíve to nie je to úplne presné, tak ja som napísal, že 120 stupňov. Ono, nejaká presnosť merania tam samozrejme je. Čiže 120 stupňový lalok. Keď ale dám reflektor
konkrétne to S10 mám tu a mám takýto žiaričko, to je tiež logaritmicko-periodická štruktúra. Presne to isté, čo tu. Len toto je proste na nejakom substráte, tie pahyle sú tam umiestnené, to keby ste prstami potom prešli také hrbovčiky, budete cítiť, to sú tieto pahyle. Tieto dôty. Áno. Čiže takisto je to podobná štruktúra, ako je tam, fyzikom, ale s tým, že ja ju umiestním do toho reflektora. Čo sa stane? Poprvé, zúžite ten vyžarovací lalok a po druhé, keďže je to reflektor odrazová stena, zvýšite zisk. Logicky. Hej. Takže tuto, čo vidíte teraz, rozkaz červená, modrá, pochopiteľne, čím väčší reflektor, tým je ten účinok lepší. Tá S14 je vlastne tento reflektor. Väčší reflektor ako tento má lepšie parametre, a to v tom, že ten lalok sa vám zúži. Síce o málo, ale je. A druhá vec, čím väčší reflektor, tým väčší zisk. Keď porovnáte túto v tomto grafe, tak samozrejme ten nárast toho zisku tu nie je nejaký extrémny. Z jednoduchého dôvodu. Tento reflektor tvorí viac menej tieniaci kryt v tomto danom prípade, pretože smer príjmu odtiaľto, no, čiže takto dopadá signál. Keby to malo byť korektné ako anténa ako taká, čo robí odrazová plocha? Dopadne signál, odrazí sa do ohniska. Čiže tá anténka by musela byť otočená naopak, respektíve aj toto. Tuto použijem ten reflektor ako tieniaci kryt s tým, že na istých frekvenciách dochádza k tomu, že sa to odrazí presne tam, kde mám to ohnisko, tak tam sa ten zisk zvýši a to je to máličko, môže to byť decibel, 2 a tak ďalej. A teraz jedna dôležitá vec, keď sme merali, keď som meral teda túto anténu, solo, nechal som tam nastavený zisk plus 5 decibelov. Kto s tým robí, tak vie, že o čom hovorím, že plus 5 tam svietila. No a keď sme to porovnávali, tak výsledok bol taký, že s tým reflektorom a s takouto štruktúrou, to LPDA znamená, že to je tento žiarik, sme dosiahli o trošku väčší zisk, ale to trošku je viac, pretože tých 5 decibelov už tam bol ako zosilňovač nastavený, takže keď to počítam, tak je to skoro 7 decibelov. Výsledok hovorí, že keď zoberiem tú anténu s takou štruktúrou a budem to porovnávať, dostal som 7 decibelov navyše. Na istej frekvencii. Vidíte, že tu je napísané 550 MHz, pochopiteľne, keď je iná frekvencia, tam ten zisk kolíše a tak ďalej, aj tie smerové vlastnosti sú iné, mení sa to, ukážeme si to ďalej. Nepôjdem tak rýchlo. Tu je iný prípad, 490 MHz a zase nameraná charakteristika samostatnej tej vizikom antény, plus zase tá LPDA štruktúra, to zelené, je reflektor S8, to je tento pekný farebný, a S14 to som hovoril. Tu vidíte, samozrejme, je to nejaká obálka a zase, ak by som ten graf chcel prečítať, tento rozdiel tu, medzi tou čiernou a červenou, to je vlastne ten vyšší zisk. Že z tej antény dostávam o 3 decibely viac, ale keďže mala nastavených plus 5, sume je to 8. Čiže, čo chcem povedať? Neberte to teraz tak, že vy by ste nemali používať túto anténu solo. To nie. Ide o to, že ak to dáte dohromady, či už túto anténu s reflektorom a túto štruktúru s tým reflektorom, dostanete niečo, čo vám môže v praxi pomôcť. To si ukážeme. Tu je na 750 MHz a zase je tam porovnávané to, že máte tú vizikom anténu osadenú, alebo teda vloženú do toho reflektoru S14 alebo do S8. Tu krásne vidieť, že ten menší reflektor, dá sa povedať, tak by som to nazval, tá modrá, má trošku menšie účinky ako tá červená čiara. Je to logické. Menší reflektor, menej. Tu mám potom popísané samozrejme, že vyžarovací lalok, aký je to, zase sa meria pre ten pokles plus minus 3 decibely. No ale tuto vidíme jednu takú, nie že anomáliu, ale možno ste si to všimli. Tu je tá červená a modrá nižšie posadená, to znamená, že ak to dám do toho reflektoru, síce sa mi máličko zníži zisk, ale za cenu toho, že som išiel so ziskom kúsok dolu, získal som toto tu.
To znamená, ak mi bude rušiaci signál dopadať pod týmto uhlom na tú anténu, tak ho zapím 20 decibelmi. Treba sa príklad. Otázka je, čo chcete v praxi riešiť. Či chcete naháňať zisk antény alebo smerovú charakteristiku. Keď tam budete mať veľa rušiacich signálov, tak vám garantujem, že budete naháňať smerové charakteristiky antény. To nemusí byť LPDA štruktúra, to môže byť úplne iná anténa, pre vás zjadí, to si potom povieme. Takže toto je ukážka toho, čo sa stane, ak ja tú anténu len takto obyčajne jednoducho vložím do toho reflektoru. Tu je niečo podobné s tým, že tam je skonštatované, ak tam dám takúto štruktúru LPDA do tej S14, to je tá zelená čiara, tak čo dosiahnem? Plus 2 decibely a potlačenie tých rušiacich signálov. Samozrejme, v tomto okolí uvažujem, že od tohto uhlu takto dokola, od nejakej hodnoty 2, 3, 5, 10, 15, 20 decibelov. Tu je to znázornené zase v tých súradniciach X, Y a vtedy pekne vidieť, že naozaj, keď zoberiem a budem porovnávať, čo sa v tom hlavnom laloku deje, čiže tá zelená S14, medzi týmto dvomi bodmi, to je ten pokles o 3 decibely, urobí to, že ten zisk je tam väčší, toto mám užšie, že tá anténa je schopná pod týmto uhlom, treba príkladom tento rozdiel, čo tam je, menej prijímať. Keď len 3 decibely, keď to môže pomôcť, to je polovica. Keď 6, zase ešte z polovici a tak ďalej, čiže logaritmicky to pôjde dole. No, to som tak napísal pre rýchlu orientáciu, že ako to padá dole, že naozaj tých 20 decibelov 100-krát menší signál je už akože smrtiaca rana pre ten rušiaci signál, tak to nazvem. Tu je zase nejaké meranie urobené pre inú frekvenciu 620 MHz, ja som tam väčšinou použil 490, 550, 620 a 750. Zase ukážka toho, ako to vyzerá. To znamená, tá červená jednoznačne tu vyhráva, pretože ten reflektor s tou štruktúrou má užší lalok, väčší útlm, čo sa týka z týchto smerov, keď si to budete porovnať. Ono samozrejme je najlepšie mať tabuľkové hodnoty a presne viem, no toto je ten grafik vynesený z tabuliek. Presne viem, že pre daný uhol presne koľko som nameral menej. Môže to byť 10 decibelov, 20 a tak ďalej. To je nejaká 750, tu som tiež naznačil, čiže prichádza vám rušiaci signál. Vy v podstate chcete, tuto máte niekde, to môžeme nakresliť potom, prichádza rušiaci signál na tú anténu. Teraz tá modrá, čo je tam napísané, že JAGI. To je JAGI, štruktúra, ako anténka. Toto tam vložím, a nebudem hovoriť, že sa stane zázrak, ale udeje sa niečo, čo by ste možno nečakali, že keď si zoberiem tú čiernu ako vyzikom anténu, poprvé zvýšim zisk v tejto oblasti, kde je tá modrá predečia. Ale čo je dôležité, tieto rozdiely tu medzi tou modrou a čiernou. Čiže vy dosiahnete to, že pod tými uhlami ten rušiaci signál, nie že ho zlikvidujete úplne, ale potlačíte možno tak, že vám to už nebude vadiť pri spracovaní toho užitočného signálu. To je význam tých reflektorov. Nie je možné vyrobiť anténu nejakou úzkosmerovú bez toho, že by ste nemali reflektor. To proste nejde. Parabolický reflektor je samozrejme najlepší, sú rôzne typy reflektorov. Najlacnejší a najjednoduchší je tzv. Uhlový reflektor. Je to bežné antény, keď si pozeráte po strechách, majú uhlový reflektor vyskladaný z prvkov, to je reflektor antény, alebo majú parabolický, to už také lepšie firmy, čo robia TV antény, na UHF pásmo má tvar paraboloidu, ale jednoducho toto bude pre vás nutnosť. Hlavne v exteriéri, je to veľmi zaujímavé. No a s touto JAGI štruktúrou, tu krásne vidieť to aj porovnanie, napriek tomu, že to LPDA je pekné, táto, zelená, tak v tom istom reflektore, tá S14, keď sme len vymenili toto za toto, nastala takáto zmena. Výrazná zmena.
Čiže keď tam urobím 10-15 decibelov dole, to je slušné. Šírka jaginy je koľko potom megahertzov zhruba? Táto jagina konkrétne je navrhnutá na celé UHF pásmo. Ona má samostatná anténka, má zisk nejakých 6-7 decibelov. Prečo sú tie prvky rovnako? No veď práve preto. To by malo byť na jednu frekvenciu. Ne. Lebo väčšinou sú tak, že sa zbiehajú preto, aby tá šírka vlastne bola väčšia. Aj štruktúra jagy má svoje, keď si pozrite klasickú jagy kanálovú anténu. Kanálovky sa dajú, na jeden kanál nevyrobíte samozrejme, na skupinu, väčšinou 5-6 kanálov dostanete. Pri tých nižších frekvenciách menej, keď si zoberiete VHF pásmo, kedysi ako fungovalo, čo sa týka televízneho vysielania. 9. kanál napríklad, Kojal Brno, veľmi obľúbený, keď ešte nová začínala, tak tam boli samozrejme väčšie prvky, tam sa tá anténa dala, aj keď 8. kanál takisto na ňu šiel, 12. kanál zároveň takisto, pretože tú anténu nikdy nevyrobíte tak, že bude mať takúto obálku. Že jeden kanál a nič. Toto je iný spôsob jaginy, ktorý je navrhnutý tak. Tieto vzdialenosti, čo sú tu, to je teória, to nebudeme teraz rozvádzať. Skrátka, dobre, ona je určená pre celé UHF pásmo a s tým ziskom samostatne nejakých 6,5 do 7 decibelov maximálne. Ja ju umiestním do nejakého reflektora, jednak ten zisk dvihnem, ale čo je pre mňa dôležité, ona samostatne, tá anténa má nejaký vyžarovací lalok, možno 60, 70, 80 stupňov, podľa toho aká. No a tu si to jednoducho s tým reflektorom vylepším. Tu je na porovnanie s tou jagy štruktúrou, že som zobral malé sito, to je S10 a S14, zase vidieť, že čím menší reflektor, čiže priemer 39 cm, tak tie účinky, nazvem toho tienenia teraz, kľudne, alebo smerové účinky, sú horšie. Čiže podobajú sa, lebo žiarič ostal, tá štruktúra je tá istá, podobá sa to, vidíte, že sa to svojím spôsobom podobá, ale tie účinky sú menšie. Samozrejme, pri týchto úrovniach, čo tu vidíte, že minus 35, keď sa meria, ono to meranie v tej anekoidnej hale tiež má svoju presnosť a pri tých nízkych úrovniach, keď je to utopené v šume, keď na tom spektráku určitávate hodnoty, tak to nie je, že mi tam zasvieti 35 a teraz tých 35 tam svieti non-stop. To je 35, 38, 40, 33 a takto to lieta, čiže štatisticky si môžete vybrať v úvodzovkách. Pri tých väčších hodnotách pochopiteľne to stabilné a tam sa to dá veľmi pekne zapísať. Minus 5, minus 10 a tak ďalej. Ako náhle dojdem na minus 30 a ďalej, tak to ako niekedy je to lotéria, že ktoré číslo z toho vybrať. Tu je ukážka, ako to v tej hale vyzerá. Neviem, či vám niečo hovorí anechoidná hala. Je to bezodrazová hala. Máme, tak kolega potom porozpráva vo VUSE v Banskej Bystrici. Do 1 GHz majú skalibrovanú. Takto to vyzeralo počas merania, čiže tá anténa je uchytená na nejakom stojane. To má točnú, to sa točí, čiže pod rôznymi tými smermi postupne zmeriam tú smerovú charakteristiku a dostanem to, čo som vám tam predtým ukazoval. Pochopiteľne pri tom meraní sa používa tzv. Kalibračná anténa, toto je kalibračná anténa LPDA ako taká, ktorá je odsiachovaná a tak ďalej, čiže vieme presne, aký má zisk. Dá sa merať aj s nejakou presnosťou zisk samotný, ale my to používame ako zdroj signálu, aby sme my mohli merať teda príjem na tej druhej strane. Čiže oproti tuto slabo vidieť je tá vizikom anténa. No a toto tu dole, to sa vlastne celé točí a tým pádom si zmeriate celú tú smerovú charakteristiku. Celých tých 360 stupňov. Dopredu. Tak to nejako to vyzeralo. Jedna veľmi dôležitá vec pre vás. To je v televíznej technike, alebo tej anténnej technike ľudia, ktorí naháňajú decibely, tak ja vám pripomeniem poľskú anténu Asta. Turbo, 36 decibelov, proste neskutočné. Áno, tie sieťové antény. Hrozný des. Na plošáku, zosilné to kmitalo proste. No, poľské výrobky. Zamorovali, samozrejme, rušili nielen v tom UHF pásme. Aj tam môže byť stroj,
rušenia. Vy sa budete nachádzať niekde a teraz odkiaľ to ide? Tuto žiadny vysielač nemá byť. Pozerám, nie. Do čerta sú tam na baráku vycapená hasta. On síce niečo pozerá, jemu to ide, ale ten zosielať nakmitnutý v takom stave nejaká tá harmonická bumho. A už máte. A to isté sa stáva Wi-Fi providerom, alebo stávalo hlavne, že mali na spoločnom stožiari umiestnenú anténu, potom prišiel nejaký Comax, dal tam turboastu a zrazu bum, klienti klakli, pretože ona produkovala harmonické, ktoré zasahovali do toho pásma treba 2,4 GHz. A to odrovna. Úplne proste na totálku. Potom nastal boj piliek a pílenia a vyhadzovania antén a tak ďalej. To je bežná prax. Takže vrátim sa späť. Toto je samozrejme dobrá anténa, ale má svoje možnosti. Má síce zosilňovanie zabudovanie, ale tu by ste mohli všetci vedieť, že každý jeden aktívny prvok, každý jeden vám zanesie do tej cesty šum. Najkvalitnejší zosilňovač je anténa. Nikto nikdy nevyrobí lepší zosilňovač. To znamená, že keď sa budete snažiť o to, aby ste mali ozaj super dobrú anténu, tak dostanete ten najlepší signál. Pomer signál šum. Ako keď si niekto myslí, že si dá takúto malú anténku na strechu a dá tam turbo zosilňovač, že to je to práve orechové, no tak sa veľmi mýli. Najlepší zosilňovač anténa, preto keď sa bavíme o televíznej technike alebo príjmeme DVB-T, tak ja zákazníkovi poviem, kúp si poriadnu anténu. Koľko stojí? 50 €. Ježišmaria, to je drahé. 50 € za anténu. Áno, ale s tou anténou možno si spravíš tuto niekde v okolí České Muxy. Hej? Bez zosilnenia podotýkam. To ako konkrétne z mojej praxe viem, že v Novom Meste nad Váhom prvé poschodie, vycapil som 17 decibelov Angel anténu, otočil som to smer Morava, všetky České Muxy. Bez zosilňovania. Pozor. Hej, takže výhoda tohoto teda je, že to je pasívna záležitosť. Nevstupujem sem s žiadnym zosilňovaním. Hej? A napriek tomu, v tej kombinácii, dosiahnem lepšie výsledky, ako keď použijem samostatne túto anténu. To je realita. Takže, čo sa bude diať, treba v praxi, ja sa vám to snažím tak trošku priblížiť. Ste v exteriéri, samozrejme, to niekde je scéna, režisér vám povie, alebo tá režisér, no tak my z tohto bodu tuto natáčame, hej. No ale tu máte anténu, alebo nejako takto nakreslím, to je takto, že anténka. No tuto na kopci je DVB-T vysielač, silný jak sviňa, páli to rovno sem, hej. Anténa pod tým uhlom má ešte nejaký príjem. Teraz nemusíme hovoriť, že koľko, ale má. Pôjdete za režom, poviem, režo, viete čo, ale keby sme to točili odtiaľto, zmeníte uhol, ten uhol sa zmení, už to dopadá pod iným uhlom, ten rušiaci signál. A ja tu mám takú anténu, ktorá tam má úton 20 decibelov. To bude fungovať. Z ničoho nič. Stačí zmeniť uhol 15, možno 20 stupňov. Aby ste to vedeli posúdiť, tak si musíte poznať vlastnosti alebo teda parametre tých antén, ktoré používate. Čiže to je jedna vec. A ja ešte, neviem, čo to som napísal, že ako v tej praxi postupovať, to, čo tu už bolo povedané. Vašou povinnou výbavou v tomto momente, bez toho, že by ste váhali, aby ste si zoskenovali ten priestor, kde sa nachádzate. Spektráček, maličký, za pár šupov. A viete, že čo vám odkiaľ ide. Aby ste to ešte dobre tak akože pomerali presne, lebo ten spektrák má malú 6-smerovú anténu, na čo by tam dávali, tak my vám dokážeme dať to, alebo teda zabezpečiť to, že vám dáme nejakú takúto malú smerovú anténu. Aby ste to takto pozapisuje, aha, je to jasné, tam je ten vysiel, tam je ten zdroj rušenia. A vyberiem si, že dobre, keď tam na túto anténu pod tým uhlom zhruba skonštatujem, že ten úton je 20 alebo 15. Ale vám sa môže stať, že jednoducho to rozchodíte. Celý ten systém vám začne fungovať. Áno, niekto povie, že dám viacej antén naraz. Ale pozor, zlučovanie antén tiež nie je sranda. Impedančné prispôsobenie. Teraz tie prvky, ktoré vkladáte na to zlučovanie, tie splitter, to nazvem,
takisto musia mať nejaké oddelenie, čiže aby sa tie antény navzájom nebili a tak ďalej. Nie je to jednoduchá vec, ako v praxi antenárina to je duchárina. To je duchárina, to sú veci, ktoré niekedy ani sa nedajú logicky vysvetliť, prečo to tak je. Jednoducho stojíte pred tým problémom a pozeráte, že tak to je úplne beznádejná situácia. To, čo kolega spomínal v Bardejove, kde to boli tie... Poďme sa, Laci, kde to bolo? Kde ste mali ten najväčší problém na tomto? Prešove? Prešove. Čiže vám tam príde kvantum rušiacich signálov a skončí. O jakej frekvencii sa bavíme? 700? Klasické C sa nazýva. 740 a 776. Čiže keby ste namiesto tohoto, respektíve keď aj by ste mali toto, a keby ste mali po ruke niečo takéto, tak môže sa vám akože podariť to, že jednoducho napriek tomu, že tam bude rušenie, to pochopiteľné, vy to rozchodíte, ten spoj. Optimálne je, samozrejme, robíme aj väčšie reflektory. Teraz niekto povie, že no ale toto, prenášať to, a čo ja viem čo, tomu sa ale nevyhnete v budúcnosti. To vám garantujem, že keď celé sa spustí, to bude Sodom a Gomora. Ono ten reflektor zase sám o sebe, si zoberiete 3-4 reflektory rôznej veľkosti a to šupnete to tam niekde do vozu, hej. Držiak je ten istý, nie je problém. Žiarič, ten sa dá vyťahnuť, pochopiteľne, a tak ďalej. Čiže nie je to až také hrozné, že niekto nepovie, že však ale toto nebudem takto no jasné, že v zloženom stave nie. Ale za 5 minút to zmontujete. A môže vám to veľmi pomôcť. Samozrejme ten režo povie, no ale ja chcem odtiaľ, ne, ja to chcem odtiaľ, no tak si nájdete inú firmu, čo vám to spraví. Neurobí to. To ako môže robiť, čo chce, hocikto tu v tom bode, ako náhle vám tam niekto napálí s niečím, iste sú aj iné možnosti. Prvé, hneď, čo som hovoril kolegovi, tak režo, dobre, tu máme prenosový voz, plechovú búdu a zatienime si tú anténu. Akú logiku to má? No ale to náhodou bude nejaký vysielač silný ešte, bum, ho odraz a už je tam. Lebo aj tá plechová búda, to je reflektor. Hej? Takže keď ja tu budem mať v tom rieškové sito nejaké, tak vždy budem mať možnosť eliminovať vlastne, hej, z tohto okolia tu je rušiaci signál. Ako? O tom rozhoduje veľkosť reflektoru, kvalita teda, dá sa povedať, ako je presne vyrobený. Lebo toto, čo tu vidíte, tú hustotu tých drôtov, to nie je nejaká náhoda, že som si to ja vymyslel. Je to dané fyzikou, úzovka elektromagnetickým polom. Oni boli navrhnuté reflektory tak, aby v prvom rade fungovali kvalitne na 2,4 GHz a na 5,5 GHz, čo používajú internetoví providery. Bez problémov do 6 GHz tento reflektor sa tvári, ako keby to bola plná stena. Prečo mriežkový reflektor má jednu obrovskú výhodu? Presne. Vietor ho prefúkne. Tak jasné, že keď príde výchrica, tak... Ale to je jedna vec. Druhá vec je, keby náhodou tam aj prebehla kamera, že náhodou tam potrebuje niečo zosnímať, pozadie, ani si to nevšimne, pokiaľ tam bude, keď tam bude nejaká takáto štruktúra, nie je problém to urobiť v rôznych farbách, pochopiteľne, To teraz prejdem do toho interiéru, ale v tom interiéri si veľmi nepomôžete, keď tam budete mať nasekaných 1 000 000 odrazov. Možno vo väčších priestoroch, napríklad, tak tam by ste si možno pomohli. Ja len nebudem teraz tvrdiť, že určite, ale za istých okolností, keď tam budete mať nejaké rušenie zvonku, žiadna budova nie je dokonalá Faradayová klietka, tak sa môže stať, že vám to pomôže. Ten exteriér je úplne jasný. Tam môžete sa pohybovať, čo je veľká výhoda, a hľadať to optimálne miesto. Pochopiteľne, ja teraz prejdem do profilu, že máte nejaké kopce, tak tá anténa, aby ste ten ľavo pochopili, to nie je len vyslovene, že si ja kreslím túto rovinu, ale si predstavte aj z jednej, aj z druhej strany, že tu je taká slza, čiže ona vlastne robí toto. Aj z jednej strany, aj z druhej strany. Takže optimálne, alebo dobré je, keď to môžete nejakým spôsobom nastaviť tú eleváciu, čo zabezpečujú tie držiaky. Že v istom rozsahu to môžete sklápať. Čiže nie je to napevno. Dá sa to plus minus, ešte tak nepamätám, 25-30 stupňov určite.
Takže to je ďalšia vec. No a ešte jedna dôležitá informácia, čo sa týka mliečkových reflektorov. Niekto sa spýta, prečo tie drôty sú takto úzko a tuto nič skoro, len výstuž. No jedno, to je veľmi jednoduché. My sa pozrieme teraz v jednej polarizácii, vertikálnej, a tie husté drôty vlastne zabezpečujú odrazenie v tej polarizácii. Čiže mliečkový reflektor má ešte jeden dobrý parameter oproti plným reflektorom, a to je tzv. Tá cross polarizácia, že odolnosť voči opačnej polarizácii. Čiže ak vám niekto do toho bude búchať signál horizontále, tak ešte viac to utlmí. Pretože on v tom horizontálnom smere podstatne menej odráža. Mliečkový reflektor. Extrém, ktorý by sa dal ešte nasadiť k tomuto, ale to už vás nebudem zaťažovať, ale všimnite si antény, ktoré sú po strechách, ktoré majú providery, proste operátori a tak ďalej. Je tam nejaká anténa, kolón dokola, taká šípka, taká, nazvem to, že dookola plech, má to svoj význam. Čiže to sú extrémne veci, ktoré by sa dali aj tu riešiť, že potrebujem ten nálog ešte zúžiť, odfiltrovať, ale je to dosť náročná záležitosť len pri týchto nižších frekvenciách, čo je UHF pásmo. Na tých vyšších frekvenciách sa to chová úplne inak. Takže exteriér máte šancu. Netvrdím, že úplne všade, pretože ak sa dostanete na nejaké miesto, kde to bude úplne zahúkané a bude vám tam prichádzať ten rušiaci signál v tom hlavnom vyžarovacom náloku, tak je to problém. Že hľadať nejaké miesto optimálne, kde ešte sa to dá rozchodiť. Každopádne ale je to ďaleko lepšie, ako používať len nejakú solo anténku bez reflektora. A je jedno, či to bude LPDA štruktúra, či to bude Jagina. Proste, keď tam nemám ten reflektor, nedokážem to ochrániť. Takže, čo je cieľom, teda môjim hlavne, ako my na tomto spolu komunikujeme koľko? 2 mesiace? No, čiže ja som vlastne bol vytrhnutý z mojej práce, ktorú som robil vďaka tomuto pánovi, ktorý ma oslovil, lebo robím niečo iné, ale tak som si bol dobre a poviem vám, prečo to má význam do budúcnosti, že ono aj to DVB-T bude zaujímavé riešiť. Keď vám tam nasánkujú do toho, bude tam kopec vysielačov, príde zákazník a povie, že či by sa s tým niečo nedalo robiť. On si kúpil klasickú šitovú anténu, on to tam proste nejak, alebo inú anténu. On má takýto uhol vyžarovací, nejaký zisk. My spravíme takýto reflektor, priemer meter trebárs, dáme tam takú štruktúru alebo takú štruktúru a poviem, no, toto má vyžarovací uhol iba 40 alebo 30 stupňov a zisk 17 decibelov. Parádna anténa. A urobíme vám české muxy. Koľko stojí? 150 €. Ježiš, no 150 €, tak kúp si Skylink a čakaj, kedy ti zvihnú servisný poplatok, ako to robí teraz. Hej? Mimochodom, ja som bývalý predajca Skylinku. Jediný na Slovensku a v Čechách, ktorý im dal pred rokom a pol výpoveď, lebo presne toto ja už som vedel, ako to dopadne. Keď sa spýtate od nejakého predajcu kdekoľvek na Slovensku, to sa môžem pochváliť, že či ma nepozná, Zeleniak Cesat, garantujem vám, že povie, že áno. No toľko, ja som organizoval jedno stretnutie proti Skylinku, no proti, to nebolo proti. To bolo aj proti im praktikám de facto. Takže to DVB-T takisto bude mať význam, takže pre mňa to má význam riešiť tento problém. A došlo by to do takého stavu, aby tá anténa bola kompletná, dobrá, nielen pre vaše potreby, ale pre bežných klientov. Čiže má to význam sa tým zaoberať, to chcem povedať. V tomto prípade, keď je to viac menej tieniaci kryt, bo vy naozaj nemusíte naháňať tie decibely. Ak to bude na vzdialenosť, ja neviem, 100, 200, 300 metrov, príklad. Vy tam nepotrebujete naháňať decibely. Vy tam budete potrebovať tú smerovosť, aby ste odrezali tie rušiace signály. Bohužiaľ, toto vás čaká, nezávidím vám, no ale to sa dá špiť. Čo sa týka toho interiéru ešte, len taký doplnok, ako nie je žiadny problém tú anténu vyrobiť tak, že bude celá čierna, matná. Spolupracujeme s rôznymi firmami, čo sa týka hliníkov ako čierny, matný L, bez problémov. Takže
predstavte si, že celé by to bolo čierne, nič tam ani bodka biela nebude na kompletku, takže vieme tú anténu schovať niekde do kúta, tak aby nebolo vidieť v tom interiéri. No. Takže toto vieme spraviť. Ja som tak narýchlo pracovne označil, vybral som teda 4 reflektory, ktoré sa merali. Tá S9, to je trošku väčší reflektor ako toto. A nechcel som to až tak siliť, pretože aj tak bolo toho dosť. No a samozrejme, len ako doplnok uvediem, že tým anténam nie je problém dodať, keďže sa tým zaoberáme už roky, niečo také ako stojany, ktoré veľmi rýchlo rozložíte. Hej. Položíte na zem, buchnete klince do zeme a stojí to tak, bez problémov. To akože. Čiže robia sa rôzne veci, ale tak na doplnenie, kto uhádne, kde to je odfotené. Poznáte Trpské pleso? No, mali by ste. To je na Skokanskom mostíku, to je náš stojan na Skokanskom mostíku, kde provider navešal antény. Prišla vychrica, antény odleteli, stojan zostal. Ale vážne vám to hovorím, to je seriózne. Hej, takže toto je predmontážou, vám to neberte, že to úplne očesalo, hej. Ale poslaný ten provider, že bola nejaká 120 km taká fajnová. A antény, ktoré ako tam boli umiestnené, no tak niektoré proste uleteli. Toto je aplikácia na, neviem presne na akom mieste, ale proste to som, že ten stojan takto zaťažili, vydržal aj lavínu, plne v pohode. Čiže tam pozorovali svište, to máme takého jedného partnera, firmu Profinet. No a toto len tak narýchlo, že toto mám z inej mojej prezentácie, čo sa týka tých akože odrušovacích krytov. Tam je také konštatovanie, že čo vlastne robí, že jednak sa mení smerová charakteristika, mení sa zisk. To je zákonité, pretože ako náhle použijem hociaký reflektor, to je jedno, či to je uhlový, či to je rovný plech, paraboloid, čokoľvek si vymyslíte, každá ľudivá plocha je svojím spôsobom reflektor. Čiže dochádza tam nejakým zmenám. Ale ak sa to urobí tak, že viete to navrhnúť, viete to spraviť, viete to zmerať, tak zistíte, že si môžete pomôcť, ako pomôžete si. Hej. Ako náhle zužujem vyžarovací lalok, automaticky zvyšujem zisk. Fyzika nepustí. Anténa, ktorá je širokopásmová, keď čím viac budem otvárať, hej, do priestoru, zisk pôjde dolu. Takže treba to vedieť. Toto je len na ukážku, chcem len ukázať, že naozaj presnosť merania v tej anechoidnej hale je dostačujúca. Toto je meranie nejaké zariadenie pre internetové provider, ako čo má internetový provider, ako NanoStation M5, vám to nič nehovorí. Proste berte ako nejakého klienta s nejakou antenkou. No a výrobca udáva toto, hej. My sme zmerali, ja som tam vyniesol tú istú stúl, vidíte, ako sa to krásne podobá. Čiže dá sa povedať, že tie hodnoty, ktoré sa zmerajú, majú akože dostatočnú výpovednú hodnotu o tom, že čo ten reflektor dokáže. Aj takto vyzerá napríklad tieniaci kryt na ten NanoStation a jednoducho si ten provider pomôže tak, že nemusí meniť technológiu, pretože do istého momentu to bude fungovať. Tak ako vám to fungovalo doteraz s týmto, a ešte chvíľu to bude možno, že? Tak takisto aj ten provider nakúpil lacnú technológiu, čiže plastový kryt, vo vnútri je malá panelová antenka, no až potom prídu rušiace signály, zľava, správa, zozadu, bum, a ten spoj klakne. Ten klient sa nepripojí. Dá tam takýto kryt a super. Takže o tom to celé je. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky na mňa, kľudne, môžete si prípadne zobrať kontakt. Čo sa týka tej našej ďalšej spolupráce, ešte by som k tomu povedal, že určite ja to dokončím v tom štýle, že bude firma GTEC mať od nás, že dostanú tie veci, pokiaľ budú zabezpečovať pre niekoho na zakázku, tak budú vybavení. Pokiaľ si budete vy sami trúfať, že teda kúpime si anténu a ideme do toho, ako kľudne, čiže môžete to priamo kúpiť u nás, tak môžete testovať. Ako nie je problém z mojej strany, mám teraz tu prislúbiť, že dohodneme sa, požičiame vám antény, vyskúšajte si v praxi,
Bude to veľmi zaujímavé potom, keď tá spätná väzba príde, že či sa s tým dá alebo nedá niečo dosiahnuť. Hej. Ja som presvedčený, my sme niečo už riešili vtedy, ja som teda nevedel, ja som tam nebol na tom mieste, ja som len, teda, máme Svieterových, tu máš reflektory, máš antenky, hej, vyskúšajte to. Hej, tak on môže povedať, že asi tam niečo na tom bude. Tak pokiaľ bude záujem, tak žiadny problém. Takže z mojej strany toľko, pokiaľ máte nejaké otázky. Ďakujem za pozornosť.